Nie tak dávno sme vysielali reláciu o rekonštrukcii zdravotného strediska v Žarnovici. Ľudia videli, že sa tam teda začalo konečne pracovať, robotníkov, bágre, výkopy. No, dnešná realita je taká, že tam stoja vlastne holé múry a to sa podľa projektu malo rekonštruovať vlastne počas plnej prevádzky tých ambulancií. Teda inak povedané, malo sa len hore nadstavovať. Takže prečo to muselo prísť do takejto fázy? Prečo sa to z týždňa na týždeň rozoberá viac a viac? No, treba povedať, že áno, začína sa to diskutovať a teda aj medzi poslancami, pretože pôvodne nejaká suma tam bola, nejaký projekt bol vypracovaný, ale treba povedať jednu vec, že ako každý je odborník na všetko, len najhoršie je na tom, že tí ľudia si neuvedomujú jednu vec, že jednoducho tam vždy sú dotknuté orgány, ktoré dohliadajú nad tým, čo sa tam robí. A jeden z nich je aj statik a ten jednoducho, keď narazí na obrovský statický problém, tak ani ja si to nedovolím a nikto, ani stavebná firma, aby sme pokračovali bez toho, aby ten statik sa k tomu vyjadril. Lebo ten statik je ten človek, ktorý v prípade niečo, že by sa niečo stalo, tak bude nie za to zodpovednosť. Veď ako dosť máme takých príkladov, že niekde sa niečo svojvoľne spravilo. Veď najväčšia tragédia, ktorá v poslednom období toto jednoducho zvýraznila potrebu, aby tí odborníci sa k tomu vyjadrovali, je napríklad prípad toho Prešova. Veď tam fatálne pochybil ten, kto nerešpektoval stanovisko hasičského zboru, možno vyjadrenie ostatných tých odborníkov, že proste to zároveň tie poschodia, ktoré tam vlastne spôsobili ten obrovský výbuch a tú obrovskú tragédiu, boli obyčajné OSB dosky, ktoré mali slúžiť pri tej rekonštrukcii ako nejaké odkladače bicyklov. Tým pádom tá schodisková šachta sa uzavrela a nefungovalo to ako odvetrávací komín v prípade takýchto únikov. Takže treba počúvať tých odborníkov a vrátim sa k tomu. A ten statik je tu presne kvôli tomu, aby sa nestalo to, aby sa to nezrútilo. A to je človek, ktorý nesie zodpovednosť za to, že či povie áno, môžeme pokračovať v tomto projekte alebo nemôžeme. A nikto nemôže nespochybňovať to, že, lebo začali sa rozprávať, jasné, a na čo sa to robilo, prečo sa to robilo. Ja si myslím, že naše mesto, ako sa týka aj ciest, aj chodníkov a ďalšie výstavby a potreby bytov aj investícií v priemysle, jednoducho potrebuje už seriózne zariadenie pre zdravotníckú starostlivosť. Nie len preto, že tí poskytovateľia potrebujú štandardné podmienky, ktoré sú tam, jednoducho mať kvalitnú, ja neviem, elektronickú sieť, pretože dnes už všetko funguje, prenos dát, výsledky, vyšetrenia a podobne. To znamená, že aj tie konzília, komunikácie tých lekárov už jednoducho fungujú týmto systémom elektronickým. To znamená, že sociálne zariadenia. To znamená, že štandard by sme mali mať aj v tej zdravotnej starostlivosti. Keď niekto hovorí, že mesto nemalo ani poriadnu tržnicu, mesto neviem čo nemalo a detské ihriska sme nemali, tak skutočne mali by sme aj v tej oblasti zdravotníckej starostlivosti už teda mať nejaké slušné zariadenie, ktoré spĺňa kritériá tohto storočia. Ale aby sme sa k tomu dopracovali, tak skutočne musíme rešpektovať tie autority. To sú tí ľudia v prípade, ja neviem, keď sa demontovali teraz tie stropy, tak nikto nevedel, že tie stropy boli zavesené na šrobíkoch alebo teda na tiahlách zo stropu. Hej? To znamená, že nikto to nevedel. No, keď sa to rozobralo, tak tie stropy potom spadli. No, tak keby to bolo bialo, spadlo niekomu, tak ako to by bola obrovská katastrofa tam priamo pri nejakom lekárskom výkone. Preto hovorím, že to sú tí statici, ktorí sa musia k tomu vyjadriť a dnes to vyzerá tak, že ten statik navrhuje tam nejaké riešenia, ktoré pravdepodobne budú musieť riešiť asi od nejakých zodpovedných statických riešení celú tú budovu, aj teda to prízemie. Pretože je to vo veľmi zlom statickom stave, takže ono to ako fungovať mohlo v minulosti,
pomaly zázračným spôsobom, že niekedy aj pri menších nejakých opravách tam kľudne tie stropy mohli spadnúť. Nie len pri tejto rekonštrukcii, ale hlavne teda staticky to je strašne zle ukotvené. No, tu ma napadlo automaticky, že prečo sa teda nezavolal ten statik, dá sa povedať, ako prvý. A zvlášť, keď sa vedelo, že áno, toto boli staré garáže a chceme na ne nadstavovať. Udrží nám to? Áno, lebo ten prvý projekt počítal s tým, že vlastne ten objekt ako keby bol pomaly samonosný, ktorý bude na vrchu, pretože on má veľké piloty, železobetónové prefabrikáty a tento spodok sa predpokladalo, že minimálne tie základy, tak ako bol masívne postavený, že nejaké tam sú. Lebo ako vy môžete vedieť, že na takto hrubých stenách to nemá žiadne základy a hlavne nie sú konzistentné, hej? Pretože aj tie stropy neboli konzistentné. To bolo každý strop úplne iný a dokonca tam môžem, niektoré aj potom same spadli, hej, keď sa zobrala tá strešná konštrukcia. Nikto s tým nepočítal, že v jednej časti, ktorú sa otvorilo, bol dokonca tá prístava, ktorá spájala pôvodnú budovu a tie bývalé garáže, tá bola tak zodpovedne spravená, že tá splňala tie kritériá. Takže keď sa na to pozrel ten projektant, ktorý to videl a povedal, dobre, takéto stropy tu môžu byť, tie horné budú samonosné, budú nezávislí, tieto budú slúžiť len ako stropy, aby boli stropy aj s izoláciami, hej, pre tie spodné ambulancie, ale už od tých železobetónových prefabrikátov, ktoré majú byť na tých pilotoch, ktoré vlastne prestrešujú celú tú budovu, tak tie už mali byť ako základom hlavne teda tej novej budovy. No lenže, keď sa prišlo na to, že táto budova aj sama o sebe je potenciálnym problémom obrovským a keď sa to odkopalo na základe tých technológií, tak potom ten statik povedal, ale toto nikto nepočítal, že niekto postaví štandardný múr bez základu. Oni vychádzali z tej poslednej dostavby, ktorá tam bola, to má dokonca aj základ, len bohužiaľ tá sa zase musí zvaliť kvôli tomu, že tam ide výťahová šachta, ináč tam sa ide stále ten výťah. Tá posledná časť, ktorá sa pristavovala medzi tou výškovou budovou a medzi tými garážami, tá bola celkom zodpovedne postavená. Aj keramické stropy mala, aj základy mala. Lenže tá sa kvôli projektu preto teraz búra, lebo tam sa ide osadzať výťahová šachta a schodište tam má ísť do tej časti, ktorá bude slúžiť spoločne pre obidve tie budovy. Preto hovorím, že toto ťažko mohol aj niekto vtedy predpokladať, že tá budova bude tak rozdielná, tak nekonzistentná, čo sa týka základov, čo sa týka stavby ako takej. Veď, ja neviem, okná boli ukotvené v izolačných materiáloch. Keď sa začalo rozoberať, tak sa zistilo na to, že tie okná, pretože to jednoducho nesplňalo nejaké tie šírkové parametre, boli osádzané veľmi neštandardne, takže to bolo toľko vecí, ktoré sa tam objavili a najhoršie na tom, že ten statik jednoducho, ktorý fakt je kompetentný, tak keď sa prišlo na to, že ako vyzerá ten zbytok tej budovy, tak jednoducho okamžite práce zastavil, pretože povedal, že tam dokonca hrozilo možno pracovným úrazom nejako na tom stavenisku, pretože tá budova, vlastne keď sa tá čiapočka na tých rôznych tiahlách aj s tým plafonom, čo to držalo na tých tyčách, tak jednoducho, keď sa to rozobralo, tak tá budova už bola hrozbou pre tých ľudí, ktorí sa tam pohybovali ako taká. A keď sa to celé potom odkopalo, pretože potom statik nariadil, že presne, aby sa presne zadefinovalo, lebo na strope už videli, že tá budova je katastrofa. Tá ostatná nie, tam tá posledná, čo sa zostavovala, že je úplná katastrofa. Tak keď dali strechu dole, tak videli, že teda tie vrchy sú fakt katastrofa. No tak potom statik povedal, no jednoducho my sa musíme pozrieť teda, ako to vyzerá. Tak potom statik prišiel s tým riešením, že to celé obkope, a keď tak sa tam spravia nové základy. Ale keď videl, že tie základy nie, že sú teda asi malé, ale oni sú absolútne nekonzistentné. Proste to sú kamene, ktoré sú a na tom je nejaká takáto vrstva betónu a na tom nemôže stáť predsa nejaká stavba, ktorá má nejaké štandardné rozmery. Takže toto bolo také divné niečo, čo sa niekedy vytvorilo. Nedá sa povedať ako zodpovedné dielo. Na oko to vyzeralo dobre, ale bol to skutočne, a čo sa týka tých základov, dom na stračej nôžke, pretože tie základy, tam je fotodokumentácia a všetko. To sa jednoducho musí zdôvodniť. To nie je sranda, že prečo sa zastavuje takáto stavba, lebo aj statikovi musí byť
jasné, že pokiaľ zastaví takúto stavbu, tak musí mať to vážne dôvody, pretože tam by mohla firma, ktorej sa zastaví práca, ho žalovať, že neodôvodne pozastavil tú prácu, lebo nebol na to dôvod. My ako investor by sme takisto mohli po statikovi chcieť možno nejakú náhradu, lebo nám tam bežia nejaké iné výdavky na presťahovanie tých ambulancií a podobne. Takže ako ten statik si je vedomý toho svojho zodpovedného rozhodnutia, ktoré dneska možno kdekoľvek, každý, kto je stavbár, hej, teda pri pive, a to je každý, a možno aj pri televízore, tak hneď sa k tomu vyjadrujú. Ale toto nie je sranda. Ak sa máte nikdy niekto podpísať a máte za ničom dnes nejakú zodpovednosť, tak potom tam už ide sranda bokom a uvidíme, teraz momentálne tam robí nové projektové riešenie aj statik, aj teda s tým posúdením toho stavu, ktorý tam je. A všetko je zaznamenané aj v stavebnom denníku, pretože to sa musí okamžite viesť, prečo sa stavba zastavila, lebo hovorím, tam môžu nastať náhrady, plnenia škôd, možno ďalších, ktorí v súvislosti s touto rekonštrukciou išli do nejakých zmluvných vzťahov. A toto nie je sranda, pretože my máme napríklad zmluvu a termíny máme s riadiacim orgánom. Firma jednoducho, pokiaľ nebude robiť, tak jednoducho nemôže alokovať tam svoje prostriedky na to, aby jednoducho čakali, čo sa ďalej bude robiť, lebo zase tí ľudia potrebujú asi výplatu a nemôže povedať, dobre, ale ja musím ísť niečo robiť a opustiť zase stavenisko, lebo on má zase prevzaté a nesie zodpovednosť za to celé stavenisko. Je to veľmi zložitý problém, ale teraz momentálne čakáme na projektovú dokumentáciu a stanovisko aj teda zo sprievodnou správou od statika, ktorý povie, čo ďalej ako s touto stavbou. Ale vyzerá to tak, že sa ako veľmi, veľmi z toho odborného hľadiska vyjadroval veľmi kriticky na tú stavbu, že či vôbec niekto bol schopný niečo takéto dať do užívania ako verejná budova. Lebo verejná budova dokonca spĺňa presnejšie kritériá ako štandardné budovy, lebo to sú tie budovy, ktoré sa posudzujú nejakých stupňov podľa akých, ktoré majú mať úplne inú životnosť a oveľa dlhodobejšiu, pretože sa tam veľa ľudí pohybuje a podobne. Takže to on úplne z toho odborného hľadiska, že ešte niečo takéto nevidel pri takejto verejnej budove. Čiže je pravdepodobné, že teda už sa raz navyšoval rozpočet kvôli tým základom. Je teraz pravdepodobné, že ešte znovu sa bude navyšovať kvôli stropom? Bude sa musieť určite, pretože tie ďalšie nejaké práce, ktoré tam budú musieť prebehnúť na sanovanie toho stavu, určite budú ešte vyššie nákladové. Ale neviem, lebo s tým súvisí ešte aj zákon o verejnom obstarávaní, pretože nejaké stavby sa môžu navýšovať do nejakej sumy. Musí byť dôvod, prečo. To musí byť presne zdôvodnené riadiacim orgánom, to musí byť schválené. To je ako dlhodobý proces. Tu si nemôže niekto niečo len tak vymyslieť, že proste a teraz to ideme spraviť takto. To nie je sranda. Nakladá sa tam s verejnými zdrojmi, nakladá sa tam so zdrojmi z Európskej únie, z nášho rozpočtu, zo štátneho rozpočtu. Toto fakt nie je ako sranda a takéto projekty nejakým spôsobom upravovať. To asi niekto myslí, že tu sa dohodneme ako pri budovaní nejaké záhradnej chatky a teraz to obiť túto, lebo tu si dám rybezlo a tam si dám petržel. To vôbec nie je tak. To sú strašne zložité a zmluvné záväzky, kde aj tie riadiace orgány veľmi prísne posudzujú akúkoľvek takúto zmenu, ale to už nehovorím takúto veľkú, ako teraz je tu v tomto prípade. Takže bohužiaľ to dedičstvo naše z minulosti, že sa niekto rozhodol z garáži spraviť, ja neviem, aj internú ambulanciu alebo podobne, to je jednoducho dneska sme pred tou holou realitou a musíme s tým niečo spraviť. Ale ja nechcem po sebe nechať takýchto nejakých kostlivcov a spravím všetko preto, aby sme to vybudovali, aby fakt to zariadenie slúžilo všetkým a bolo na úrovni tejto doby. A zároveň, aby sme aj neprišli o ten schválený grant vo výške 800 000. To by som si vyčítal do konca života, že by nám to riadiaci orgán jednoducho sa rozhodol, že nám bude siahať na tieto zmluvné podmienky, respektíve na tieto peniaze celkové, že by sme to nedostávali. To si ani neviem predstaviť. Spravím skutočne všetko preto, že sa vysporiadame s takýmto divným dedičstvom a nakoniec to bude pekná stavba. Aj za cenu toho, že navýšime. Poviem môj osobný názor. Až sme mali rekonštruovať niečo za 800 000 a dnes nás to možno bude stať o 20% z tej celej sumy viacej, ktorá bola, tak stále máme na to grant 80% a 20%, keď dostávame z vlastných, stále to bude nejaké dielo,
ktoré už bude splňať všetky štandardy a nikto sa nebude musieť báť, že mu pri výkone zdravotnej starostlivosti padne 5 metrov štvorcových stropu na hlavu. Čiže teraz, keďže je stavba pozastavená, je pravdepodobné, že tá odstávka, nazvime to, tých ambulancií a presťahovanie sa bude navyšovať, teda že nie len 3 mesiace, ale aj dlhšie? Je to možné. Neviem, čo povie na to statik. Ja neviem, v akom rozsahu bude požadovať zmenu tohto projektu alebo minimálne zafixovanie toho prízemia, akým spôsobom to chce riešiť, či to chce úplne nahradiť, či sa to dá ešte nejakým spôsobom zafixovať alebo riešiť. Je to na ňom. Takže neviem povedať, ani aký rozsah tých požiadavok jeho strany bude, ale teda neviem povedať ani po tom, čo nám to spraví v tom časovom harmonograme, pretože my veľmi, veľmi úzko budeme musieť spolupracovať či už s dodávateľom, samozrejme, až nám to riadiaci orgán schváli vôbec takýto postup, lebo my tam budeme musieť asi garantovať to, že to časové plnenie tej zmluvy a čerpania tých zdrojov, že dodržíme. To znamená, že statik, pokiaľ to budeme mať na stole, tak si k tomu sadneme všetci od stavebného dozora, od investora, od riadiaceho orgánu, sadneme si k tomu a povieme si, či sa to dá takto vyriešiť a potom, či teda zmeníme aj ten harmonogram, možno aj časový harmonogram, pretože niekedy možno je rýchlejšie niečo spraviť úplne na novo, ako sa s niečím rýpať, preparovať a nakoniec zistíte, že stejne to vám tam zase vyskočí nejaký problém, ako teraz sa ukázalo, že vlastne tie základy sú úplne, úplne nevhodné a to proste statik povedal, že on sa určite po to nepodpíše a až chceme, tak môžeme kľudne vymeniť jeho ako statika a povedal, že určite on s tým nebude mať problém. Dokonca by sa aj rád zbavil niečoho, čo možno ešte ukáže ďalšie problémy.